Já tu mám Moniku Chochlíkovou. Moniko, jsme na PML-ku. Co od dnešního turnaje ty vlastně čekáš? To je veľmi dobrá otázka, pretože ja to aj spolu organizujem, takže nie som to len ako divák. Ale ja akože z toho organizačného hľadiska dúfam, že všetko bude šlapať jak hodinky. A z toho takého, že koukateľného hľadiska dúfam, že tie zápasy budú fakt, že bomba. Brutálne sa teším na zápas Zambaga versus Antal. A to je asi taký ten môj typ večera. A co si užíváš být? Být v té roli zápasníka? Nebo takhle se starat o média, starat se o tu backstage? Všetko má niečo do seba. A teraz som rada, že som vlastne v úlohe ako keby toho organizátora, lebo o týždeň ma čaká zápas v Oktagone, takže asi by som dva zápasy behom 2 týždňov nestihla. A je to taká príjemná zmena. Kolik dneska očekáváš ukončení? Přece jenom je to postoj, můžu tady padat KOčka? Dáme tomu, že 5. OK, a poslední otázka, tebe čeká Oktagon příští týden. Jak šla příprava, jak jsi připravená? Príprava išla super, prvýkrát som nemusela držať žiadnu dietu, lebo idem vlastne vyššiu váhu, takže som mohla poriadne doplniť živiny aj pre tréningom, aj po tréningu, takže žiadna dieta, čo bolo super. Nemám žiadne zranenie a extrémne sa teším. A máš ještě něco, co chceš vzkázat ať už divákům PML, Oktagonu, tvých? Ďakujem za podporu a vidíme sa na Oktagone alebo tu v Třinci. Super, děkuju.